ľudia, dneska si tu zahráme Slither. Napadlo ma také, že môžeme točiť sériu nubackých hier. Takže táto tu bude prvá, ktorú som našiel. Nikdy som to nehral, neviem čo to je. Proste asi tu s nejakým hadíkom chodíte a chytáte tu, máte tu jesť guľočky a neviem čo to je. A máte tu zabíjať hadov. Takže dneska sa pokúsime byť prvý na mape, najväčší. Ale možno to nedáme, možno hej. A keď sa vám páči naše videá, môžete dávať lajky, odbery. Choďte na náš kanál, choďte si pustiť naše videá. A môžeme ísť na to. A dávajte ešte odbery aj mojim spolužiakom. Jeden sa volá na YouTube Susko OMG a druhý sa volá Mr. 12. Takže aj im dávajte odbery. A tu nejak aj rýchlo sa dá ísť, hej, bro. Musíme zabiť nejakého hadíka. Nejakého malého. No. Ty koľko som toho keby som zabil tá. Poď, ja ho chcem dohnať. No, nie, ma zabili. Skúsim teraz toto, neviem čo to je. A to sú väčšie guľočky. Oh my god. Nice. Neviem, prečo tu sú väčšie tie jedla. Dobre, teraz poďme na toho. Dobre. Nice. Tu sú nejakí nubáci. No, tu ďalšieho som dal dole. Pohoda. Dobre. Môžeme ísť na to ďalej. No, nice. Dobre. Máme žradlo. Píšte do komentov, že ešte aké hry by sme mohli hrať. Lebo ja ešte nejaké nájdem, nejaké nubácké hry. Také proste nudné alebo trápne. To tu je celkom dobré, ale no, frasa. No, dáme si ešte raz toto. No poď sem ty. Aha. Nubácka hra. Tá nubáci to hrajú. Akože nie som nubák, ale dobre. No, nice. Aj toho poď, toho veľkého som chcel dať. Dobre. Nice. Dobre, tu sme ho zabili, teraz sme na Saru. No. Dobre. Teraz ideme toho ešte. Toho chcem červeného. Nie. To nedáme najväčší na mape. Keď tak možno bude druhý diel, sa musím prv naučiť hrať. Musím to úplne kempiť. Úplne. Sa to naučím hrať a budem najväčší na mape. Toho. No. 24. Dobre. Super. Nie sme ani 10. Nevadí. Poďme na toho zeleného. Toto tu je celkom veľký. Dobre. Tak, ho tu obklúčime. Som skoro zomrel ja. Tu ešte nejaký červený. No, poď, ja ho chcem, neber mi ho, nie. Zase som zomrel. Nevadí. No, poď. Dobre. Nie. Frasa. Zase som zomrel. Ešte to jeho, dobre. A toho fialového? Nie. Ja som v tom nubák.
Po ty bieli. Čo to nejde teraz? Aha, takže ja keď to dávam, to zrýchlenie, tak ja sa zmenšujem. No neviem či, hej. Zmenšujem sa. Čo je zlé? To nebudem dávať. Potom sú menší. Aj, zase sa zomrel. No, pal tu BBC. Bum. Nie. Prčic. Musím aspoň toho tu modrého zabiť. Dobre, toho sme dali. Na ďalšieho nejakého. Toho KK. Dobre, toho sme dali. Je to hnuba. No, nice. Nejakého veľkého nice, toho jest, ten prvý na mape. To keby som našiel, a keby som ho zožral, tak som prvý. No, už sa dotkni mňa. No, kámo, chápeš, ja som sa zabil, nie. Kokos. No. Dobre. No. Dobre. Nie. Zase som zomrel. Dobre, ešte raz. Jordan. Nie. Jordan. Jak sa volal. No to asi nedáme dneska najväčšieho na mape. Možno môžeme zrobiť aj na budúce ďalší diel, kde sa budem tiež pokúšať byť prvý na mape. Dobre. Zatiaľ sa nám nepodarilo byť ani 10. No a kámo toho veľkého OMG. Dobre. Musím byť aspoň 10. Dobre, nie som. Ne. BBC zase, čau. No, dobre, to sme dali dole. Ale stále nie som ani 10. Fakt. No teraz to, nie, bože. Som zomrel. Zase. No a kady? Tu jak ma zožral? To ma zhltol úplne. Pepe. Aj. Tu ešte Joy. No, počkaj. Nie. No. Poď ťa chcem zabiť. Aj. Hong Kong? Dobre. Nee, joj, ja som nič nezožral. Frasa. Dobre. Tu ešte je kúsok, ty mi žereš to. Hej. Nežer mi. No, tu ešte toho od Amerika. No, zase som ja zomrel. Bože. Som úplne nubák v tejto hre. Dobre, poďme tu na toho. No, nice. Nie, nežer mi. Ne. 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 Tu. Brady ho dáme dole.
Nice. A ja som ho tak zhutol úplne. Ešte Boba. Bobo. Sorry, že teraz dlho nevychádzali videá, ale bol som chorý. A boli sme aj na chate. Takže teraz vyšlo video po 2 týždňoch, ale to nevadí. Ale nie, vlastne včera som dal z dronu, keď sme boli na chate. A môžete to kúknuť. Ale stále nie sme ani 10. Musím to dať aspoň dneska. Neviem, či sú to čísla, akože to je skore, koľko majú, alebo asi koľko zožrali. Dobre. Tu... Nie. Som zomrel. Takže ľudia, keď sa vám páčilo toto video, môžete dávať lajky od Betty. Choďte sa kúknúť na náš kanál aj na mojich spolužiakov. A čaute.